A dneska to bude z hry Warface. Nedáme si versus, či to prčiť. Hej! Zdrastujte učitence. Neviem povedať učiteľnice. Hej! Zdrastujte učitence, moje meno je Viktorex a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude z hry Warface. Takže dáme si versus. Na budúci si dáme koop, alebo takú misiu si dáme, viete ako no. A ideme, čo ideme, ja neviem, až dáme si to čo. A ideme to vyhrať, chlapci. A ideme do boja. Hej, tak zarobíš srandy, kopec. Normálne zabijem a normálne naplo ma, chlapci. Internet hlavne. Čo tu beháš? Ježmie, to čo robíš? To je Maďar. Hodím granát, aha. Na, to som kde hodil? No, hodím si granát pred seba. Hodím si granát pred seba. Čo je? Ty kokos, som najlepší. Čo je? Hej! Dobre, ideme ďalej. Ako ma mohol zájsť. On príde! Strieľa zora, ty kokos. Kemper jeden zasratý žašťa, ale som najlepší hráč. Mám hneď 1 kill, hneď hrám, všetko zabíjam. Hneď nie jedno. Hej! A žaš tento sniper, on je frajer, on je sniper riaden. Pozrite sa. A makov, mačací, prd. Zabij ho. Zabij ho! Zabij ho. Hej! Teraz idú zomrieť, izberiem pištolku, neberiem radšej. Granát do ruky a ideme. Ideme? Nie je to jedno. Zabijem ho, ja ho zabijem, nie je zlé. Nie je zlé. Čo nebeží? On mi nebeží, on to zabudol. On zabudol behať mne. Ježiš. Aha, tam je v okne! Chlapci sme mu ubrali granátom. Aha. Čo to na mňa skúš? Aha. A suka jedna, si sa pošťal, čo? Kamaráde, si mŕtvy! Si mŕtvy! Dobre, ideme chlapci, ideme dopredu. A čo tu máme? Nič. To! Ako som sa nedal všimnúť! Hej! Však jeden prašivý ušiak! Jež, nie je zle. Zas idem okolo, tu na obieham Janiska. Naplova. Proste chlapci, dneska ideme vyhrať všetko. Takže ideme dopredu, nie je jedno, teraz zabijem. Nie je to jedno. Ideme vrchom chlad, teraz ideme inú taktiku. Idem vystrieľať všetkých. Aha, granát. Tu daj si brinzu. No aha. A som granátik dal, nemôžeš ani. Nemôžeš proste, nemôžeš. Ideme dole, tu zbehnem. Tu na chlapec nebude čakať. A tu je! Chlapci, fúha. Kade strieľa? Ja som profesionálny hráč, ty kokos. Ježiš, ty môj, nestráž ma tu. To je mŕtvý už. Kde strieľa? Zabil náš sniper jeden. Hnusný, prašivý, ako sa volal. Čo má trmiče učiach? Čo je fajný. A nie, proste, nie je zlé. Je mi zlé proste. Nemôžem. Fuj. Aha, sniper, aha. On zabije všetkých, mravím, aj tento, pozri. Ježiš, on nevie. On ho nevidel, Pane Bože, nie. Aha, ďalší sniper, pozri. On čo má krivú pušku? Že mu to strieľa ako traktor. Dobre, ideme chlapci. Už sme na inej strane, už dajte mi granát. Už viem ako hrať, pozri. Bum, granát! Hodím sebe granát! Zabijem sa sám granátom, nie! Ježiš! On je sprostý na hlavu. Jemu mozog vyrezali z hlavy. Nie je zle. Nech som najebaný, aj rozjebem okná všetko. Dobre, ideme, teraz ideme vyhrať. A to je zlá strana, prekliatá strana. Aha, to je proste vidno, aha. Tu hodíš granát, zabije ťa, vráti sa ti naspäť. Tu melón, aha. Dina. No čo strieľaš, čo nestrieľaš? Tam je chlapec, aha. Tam je, nechce sa ukázať, špina, vo vani sa kúpe. Ježi, čo laguješ? Čo trháš? Čo ťa myká? Dobre chlapci. Tu leží, Ferino. Čo mi to laguje? Boli lagom, prehrám! Ako? Som strieľal do hojzovca! Voda teče! Voda tvápe!
on príde proste tak zo strely, ja som Janko zašťatý, ide si takto na miery, strieľa, všetko ho zabije. Ježiš, nie je zle. A ten Kempy jak fazuliak, pozri Tomáš, pozri. Ježiš, si on nie. Pane Bože, nie je zle. Sniper Elite, pozri, 3, 16. Pozri, on sniper, on je fakt sniper, ja len chlapci vravím. Pištolkou sa obstrel. Ešte za to, no veď za to. Tento tu v teniskách beha, v monterkách, nie. Pozri, ako odpálil. Odpálil ako mrchu. Čiernu. Paráda, chlapci. Lebo ťa zabijem.